Dobrý den, vážení diváci, milí posluchači. Moje jméno je Michal Brotánek a já vás vítám u dalšího dílu Avant podcastu. Dnes jsem si pozval do studia Ivana Ručka, člena investičního výboru Franco SICAV AS, Franco Real Estate Podfondu. Vítejte, Ivane, jsem rád, že jste přijal pozvání do tohoto našeho dílu. Prvně, co mě napadá, Franco. Hezký takový, řekněme, jižanský název. Co to vlastně jako znamená, Franco? Tak dobrý deň, dovolte mne privítať divákov pri podcaste. Franco SICAV a jeho podfond Franco Real Estates je fond kvalifikovaných investorov. To, čo to je, ste už isto v podcastoch hovorili. Je to podfond, ktorý vlastní jedno SPVčko, alebo inými slovami obchodnú spoločnosť, ktorá sa zaoberá nadobúdaním a nehnuteľností. Nehnuteľnosti sú to primárne komerčné, v Čechách, Slovensku a niektoré sú aj v Rakúsku. Asi takto by som to zhrnul dvoma slovami. Určitě si rozebereme více. To pojmenování Franco může pro diváky být jako zajímavý. Co to zase vlastně znamená? Vy jste člen investičního výboru, kdo jsou vlastně zakladatelé toho fondu a proč vlastně zakládali Franco SICAV, fond kvalifikovaných investorů? Co toto Franco je, jestli dokážeme si říct? Tak Franco je hrou slov od primárneho majoritného majiteľa a zakladateľa fondu pána Františka Pivody. On má dlhoročné skúsenosti s podnikaním v Čechách. Okrem teda tohoto fondu má, by som to nazval, že niekoľko firiem v odvetviach od lodeníc cez slevárny a niekoľko nehnuteľností. Ich rôznorodosti sa medze nekladú, tak by som to nazval. A spolu so svojím partnerom, pánom Vladom Polackým, ktorý je tiež kľúčová osoba v tomto fonde, sa rozhodli založiť fond, aby k svojmu portfóliu nehnuteľností, ktoré už mali a vydelili do tohoto ako tie také najzaujímavejšie, mohli prilákať ďalších investorov, aby boli spolu s nimi na tejto ceste. Takže bychom dali říct, že vlastně umožnili těm investorům i vlastně nějaký jakoby přístup k tomu biznesu, který oni dělají, dlouhodobě ho znají, ví, kolik může vydělávat a podobně. Pojďme si ještě říct, Ivane, jak vlastně ten Franco sám jako investuje, jak vyhledává ty příležitosti. Říkali jsme si, je to fond kvalifikovaných investorů v rámci podfondu, to znamená Franco Real Estate podfond, má jedno SPVčko, do kterého jako něco nakupuje. Pojďme si říct vlastně, jak vypadá ta investiční strategie politika a tak dále, a pak si možná rozebereme i v rámci těch jednotlivých nemovitostí, které v tom fondu jsou, jak vlastně se chová a co to vlastně znamená potom pro investory nebo i pro ziskovost, výnosnost toho fondu. No tak tá stratégia je pomerne jednoduchá. Do toho fondu sa nehnuteľnosti nakupujú, ďalej sa spravujú a nejakým spôsobom zlepšujú a zvyšuje sa výnosnosť tých nájmov z tých nehnuteľností. Za tretie sa niektoré tie nehnuteľnosti prerábajú, keď vidíme, že v nejakej oblasti je potrebné viacej apartmánov alebo viacej bytov, alebo toto už nespĺňa tento účel a vidíme príliš, tak sa prerobia. A za štvrté sa potom, keď vidíme, že príde ponuka na niektorú z tých nehnuteľností, ktorá naplňa naše očakávania z nej, tak sa predajú. Tam asi rozumíme, pojďme si říct teda, kolik těch nemovitostí v tom podfondu je, kde jsou, vy jste zmiňoval, že jsou na Slovensku, v Česku, v Rakousku, jaký je vlastně to rozložení toho portfolia těch nemovitostí a vlastně co vydělávají. To bude určitě zajímat, aby jsme tu investiční politiku a i ty nápady, tu strategii vlastně toho zakladatele a vás vlastně jako člena investičního výboru, aby jsme ji trošku k těm investorům a zprostředkovatelům přiblížili. Tak tých nehnuteľností je naozaj dosť. Akože ich je okolo 80. Drvivá väčšina z nich je na Slovensku. Sa dostaneme k tomu prečo. Jaký tým bol vlastne nákup a cieľ. Primárne gros z nich tvoria malé strednej veľkosti komerčné
budovy v strede miest. Sú to, podľa tých miest by sa dala naozaj učiť geografia Slovenska, lebo je to od Bratislavy cez Trstenu, Nitru, Hlohovec, Byču, Michalovce, Humenné, naozaj po všetkých okresných mestách Slovenska, alebo teda väčšine z nich. A je tomu tak, že jeden z najväčších dílov, ktorí sa do tohoto fondu, do tohoto SPVčka sa v ňom uskutočnili, bola, že v 2019 roku bola odkúpená prakticky celá sieť budov, ktorá patrila Všeobecnej úverovej banke, alebo teda VUB banke. To, prečo sa tá banka tak rozhodla, vychádza zo všeobecných trendov, že nepotrebujú toľko priestorov, tie budovy boli stavané, keď nebola taká informatizácia, bolo treba veľa ľudí, bolo treba poschodia kancelárií. Medzičasom sa to všetko digitalizovalo a to vidíte na tých pobočkách, že ako dneska vyzerajú. Ale aby som zmienil, že v tom 19. roku bolo zakúpených 67 budov o celkovej výmere 82 000 m². To je velký prostor. Ano. To znamená, jakým způsobem vlastně, když se říká ta VUB banka, jakým způsobem vlastně tam máte ty pronájmy vlastně domluvené? Tá banka následne v tých istých priestoroch zostala už ako nájomca za komerčných podmienok, takže zo svojich vlastne účtovných kníh akože sa zbavila týchto aktív a my sme zase hľadali a hľadáme aktívne synergie, ako hľadáme nových nájomcov, alebo pozrieme, že keď je to v lukratívnej časti, napríklad jedna budova je v Kežmarku, tam sa časť kancelárií prerobilo na apartmány, keďže sa to nachádza vedľa Tatier, tak taký istý osud postihol Piešťany. No a postupne sa časť tých budov aj preriedila, kde sa našiel nejaký investor, ktorý mal záujem práve v tom regióne tú budovu na nejaký iný štýl. Na dnešný deň z týchto budov nám zostalo v portfóliu ich 40, o celkovej výmere 56 000 m² a z toho tá banka prenajíma 18 000 m². Že z toho to vyplýva, že okolko sa zmenšili jej potreba o komerčné priestory. Tam asi je to tím trendem, kdy ty banky vlastně jako opouštějí a redukují vlastně počty těch svých poboček, samozřejmě přecházejí na tu, řekněme, jako virtuální třeba pobočkou, presne jako tak, to může být, což jako na jednu stranu může pro vás být jako, řekněme, trošku jako rizikový, protože ten nájemce jako odchází, na druhou stranu to dává příležitosti toho přebudovat, přestavět ty budovy, využít jako na jiný buď komerční prostory, anebo najít to, co jste říkal prvé, ať už horskou turistiku, to znamená pro ten případ, nebo pro lázeňství v rámci Piešťan a podobně. Tu sa asi zmiením, že teda, aké to robí percento z celkového toho portfólia, že celkovo máme plochu nehnuteľností v portfóliu cez 70 000 m² a celková obsadenosť všetkých priestorov je 74%. Z toho tvorí väčšina obchodné priestory, tie sú prakticky všetky plné, to je akože len priebežne, čo sa niečo uvoľní, tak sa to potom prenajme. A sú tie kancelárie, tam je tá obsadenosť čosi cez 60%. Si myslím, že je pořád jako vysoký. Je kam ísť. Když se podíváme na tu, řekněme, tu výnosnost těch nájmů, to jak vy to vlastně kalkulujete, jak to počítáte, aby jsme vlastně posluchači i diváci si dokázali představit, ano, to je... Jaká je sila toho biznisu. To je jedna věc a druhou, to znamená první otázka. Jakou tu ziskovost, výnosnost to může dělat, tento typ biznesu, a druhá, zmínil jste na začátku, nebo než jsme se jako dostali k tomuto, že si řekneme i o tom Slovensku, je to na Slovensku. Víme, že máme, řekněme, 3 geografické jako lokace, kam fond, respektive podfond zatím směřuje. Slovensko, nejvýznamnější, asi Česko, Rakousko. Co to Slovensko? No, tam sú práve tieto VUB banky, o ktorých som už zmienil. Tak začnem asi predsa len zo široka o celkovom obrázku o tom fonde. Je v ňom nehnuteľnosti podľa posledného znaleckého posudka na 1,62 miliardy korún českých. To znamená, to je hodnota nehnuteľností v rámci posudku. Presne tak, aby sme to upřesnili i pro diváky, což je významná část, to je opravdu veľká část a ten fond z pohledu tohoto je určite ako jeden z veľkých. Z týchto nehnuteľností celkovo sa nám za posledný rok, teda 2024, vyzbieralo nájomné vo výške okolo 140 miliónov korún českých. Takže celková tá výnosnosť vychádza, alebo tá výnos z nájmu vychádza okolo 8,7%. Samozrejme sú tam ďalšie náklady s tým spojené, aj na financovanie a tak ďalej. Ale toto je plus minus akože tá stabilná časť biznisu, ktorá stále
prináša príjem a okrem toho pracujeme so strategickým nákupom a odpredajom nehnuteľností. Špecializujeme sa na takéto, nazval by som to distress prípady, kedy sa tie budovy sú v portfóliu bank kvôli nesplátke pohľadávok alebo dražobných spoločnostiach a podobné. To sú primárne prípady, ale je to od prípadu k prípadu. To znamená, jako když jsme si říkali nájem, určitě část výnosu, respektive ziskovosti fondu pramení a přírůstek vlastně investičních akcí je určitě z přecení, protože máme nějaký realitní trh, který ať už na Slovensku, v Česku udělá nějakou tendenci růstovou, pořád to tak je, nevidíme tady, že by tady byl nějaký jako pokles a tady určitě hraje roli. A pak říkáte, rozdíl mezi tou nákupní cenou, kterou vstupuje vlastně ty nemovitosti do toho fondu a tím případným prodejem, exitem nebo využitím toho nájmu je taky samozřejmě důležitý pro to, co vlastně tu hodnotu přináší. A to je právě to, čo nás odlišuje od všetkých iných, alebo takýto fond kvalifikovaných investorov som ešte iný nenašiel, ktorý je taký hybridom, alebo prináša teda výhody z oboch stran, lebo je to z jednej strany ako keby fond, ktorý má v portfóliu už nehnuteľnosti komerčné, ktoré prinášajú ten stabilný výnos, tak aj prináša príležitosť fondov, ktoré sú viacej developerské alebo takéto, kde sa zbiera nejaká časť suma peňazí, za ktorú sa kúpi budova alebo postaví budova a následne jej predajom vzniká zisk. Tohle to je určitě super. Vy se nezastavíte jakoby pod fond u stávajícího portfolia, určitě budete chtít dál. Když bychom měli přiblížit, jaká vlastně ta akviziční strategie. Změnil jste jako distress nebo zajímavý aktiva, které na tom trhu jsou. Jak vlastně tohle to vyhledáváte v rámci, řekněme, spolu se zakladateli, vy jako v rámci investičního výboru. Ty příležitosti na trhu různý jsou, ale samozřejmě mě a ta investorská část i zprostředkovatelů bude zajímat vlastně, jak to jakoby přinášíte, tu příležitost na trh a jak to vlastně jakoby potom zhodnocujete. To je ten secret sauce práve, čo by všetci chceli vedieť. A on sa nachádza práve v skúsenostiach tých zakladateľov a ten tím, ktorý pod sebou vybudovali, že majú roky a roky skúsenosti práce práve s týmito dražobnými spoločnosťami a s bankami, ktoré tiež robia nejakým spôsobom dražby na tie aktíva, ktoré majú či už chtiačky alebo nechtiačky u seba v portfóliu. A práve vyhľadávať, čo je medzi nimi výhodné a čo nie, to je tá tajná ingrediencia, no. Lebo je takým stráženým tajomstvom, že v tých nehnuteľnostiach sa zisk robí pri nákupe. Už ďalej tie výnosy pri predaji, všetko závisí od toho, za čo sa tá nehnuteľnosť nakúpila. Z toho ten yield potom je úplne iný a to znamená, návrat na investíciu. Klíčová věc, která je vlastně zkušenost a know-how zakladatele, týmu okolo zakladatele, protože v tom dělá dlouhodobě, ví, kterou tu nemovitost a která může být atraktivní, až už z pohledu toho, že se v rámci nějaké rekonstrukce předělá, využije se vlastně na to, že a ono sú to roky a roky skúsenosti, lebo sa jedná od toho, že naozaj vedieť, že v akej lokalite jaký je potenciál rastu ceny na tú nehnuteľnosť, či sa tam chystá nejaký veľký investor, či v prípade Slovenska nejaká automobilka, alebo že nejaký región zrazu rastie, tak až po detaily, že jak je to napojené na elektriku, či sa to zvládne nejaký rast alebo prerobenie na tieto všetky veci. Je toho spústa. Teď možná bavili jsme se o tom nájmu, kolik to zhruba dělá, jaký je to výnosový očekávání pro investory, pro vlastně ty akcionáře, kteří budou s vámi spolu investovat do takového typu biznesu. No tu by som asi zmienil, že čo vôbec ponúkame investorom, aké triedy akcií, tak vo podfonde Franco Real Estate ponúkame triedu akcií prioritné investičné akcie, ktoré máme denominované jak v českých korunách, tak aj v eurách. Platia na to všeobecné podmienky ako pre všetky fondy kvalifikovaných investorov, to znamená, že tam je nejaká tá minimálna suma, čiastka, s ktorou musí ten investor rátať. V prípade českých korun je to 1 000 000 českých korun, ak sa nemýlim. Já si myslím, že to je dobře že to připomínáme.
Fond kvalifikovaných investorů je definován tím, že investor je kvalifikovaný a kvalifikovanost investora vlastně spočívá v tom, že investuje minimálně 1 000 000 korun u jednoho administrátora. Může samozřejmě ten 1 000 000 korun zložit na různé fondy, ale tohle je to kvórum a zároveň prohlásí, že si je vědom rizik vstupují, který souvisí s tím fondem nebo s těmi fondy, a je natolik vlastně jakoby fundován v tom investování, že do toho může vstoupit. To je klíčová věc. Jednoduchším jazykom Real Estate podfond je přesně ten typ. To znamená investor, který je kvalifikovaný. By som to jednoduchším jazykom, alebo jak sa to po slovensky povie, polopatisticky povedal, ten 1 000 000 nesmie byť toho človeka prvý ani posledný, to musí mať proste iné ďalšie prostriedky k existencii a ja by som povedal, keď sme sa bavili o tom, že pre koho je tento fond smerovaný, tak je to tiež pre investorov, ktorí pomimo klasických vecí, kam sa odporúča odkladať svoje peniaze, povedzme, že už investoval do nejakého developerského fondu. Už investoval, povedzme, k niektorým z veľkých hráčov a do ich komerčných fondov, kde majú budovy a kancelária. Hľada teraz, kde to diverzifikovať ďalej, ale pritom, aby mal stále zaujímavý výnos. Tak tuto ponúkame takúto kombináciu, kde je diverzifikácia zabezpečená tým, že ten fond už má v majetku nehnuteľnosti, ktoré sú jak geograficky rozdelené, tak aj triedovo tých budov, že sú v rôznych sektoroch. Stáva sa občas, že keď má niekto príliš koncentrované to portfólio, napríklad, že má všetko len v komerčných budovách v Bratislave alebo len v nejakom jednom mieste a stane sa nejaká neplecha alebo niečo, však ten trh je nevyspytateľný, všetko sa môže stať a zrazu je ohrozené celé portfólio. No, u nás toto nehrozí, alebo teda to riziko je minimalizované, tak to nazvime. Práve preto, že tie nehnuteľnosti sú jak od Prahy, Salzburg až po východ Slovenska. Tak vravím, jedná sa o komerčné nehnuteľnosti, je tam jeden horský hotel, máme tam nákupné centra, asi takto by som to teda zhrnul. To znamená, když to vezmeme, je to dobře diversifikovaný z pohledu těch nemovitostí, dobře diversifikovaný z pohledu vlastně toho regionu, řekněme, protože máme Slovensko, což je asi to gro a bavili jsme se o tom, že tam je určitě gro, máme Česko, máme Rakousko, což je jako určitě zajímavý pro ty investory. Co je určitě zajímavý, je to, že tam vlastně jsou různí nájemníci, to znamená, nejste, řekněme, koncentrovaní na nějakého jednoho nájemce. Ten VUB je samozrejme kľúčový, stále nájomca. Aj tu treba dodať, že keď to v tom 19. roku nám predali a zostali tam ako nájomcovia, tak im v zmluve zostala opcia po 5 rokoch vlastne si predĺžiť to nájomné, čo práve teda bolo minulý rok a až na jednu budovu vo všetkých ten nájomca zostal. Ale inými slovami, aj tým, jak sa to portfólio tými rokmi mení, tak jak som spomínal, na dneska je plocha, ktoré prenajíma VUB 18 000 z tých celkových 70. Takže to tá koncentrácia klesá, ale ešte stále tam je, akože je tam, že je to kľúčový, ale zase z druhej strany je to dôležitý partner, ktorý je nám aj určitou akože pečaťou kvality, že s nami dlho rokov spolupracuje. Ale je to pořád nějakých, jestli počítám dobře, nějakých přes 25% jakoby to koncentrace toho bude v rámci těch metrů, co jste zmiňoval, což jako není zase tak jakoby hodně a to ostatní vlastně diverzifikujeme, co je dobrý, co já jako vnímám, říkáme, minulý rok jsme otočili vlastně ten 5letý cyklus, je to tak, když tak nějak pravte, Ivane, na to, že vlastně tam je, to znamená tady do roku 2029, jestli se nepletu, je vlastně u těch 18 000 metrů čtverečních zajištěný ten... Ano, je s ním podepsaná smlouva. Je podepsaná smlouva, takže samozřejmě diskuze může být různě, ale většinou je tam nějaká sankce, nebo se doplatí ten nájem v téhle věci, což může být zase nějaká určitá jistota i pro investory v tom, že dochází k tomu, že tam ten nájemce je, to znamená, máme 5letý vlastně ty kontrakty. U těch ostatních nájemců, když byste zmiňoval, jsou taky na ty 5letý nebo třeba i delší bázi? Je to rôzne, tak sa môžeme vrátiť k tomu Slovensku, že okrem tej VUBčky banky je najväčšou nehnuteľnosťou v celom portfóliu nákupné centrum, alebo pôvodne to bolo nákupné centrum Airport. Jeho história začala ako nábytkársky dom Galan, ktorý sa zle rozrátal biznisplán, niečo nevyšlo z týchto plánov a budova sa dostala do dražby. Bola kúpená námi
a treba oznámiť jej, povedať jej dispozíciu, že sa nachádza pri diaľničnom obchvate Bratislavy hneď vedľa letiska. Tak nás oslovilo jedno z kasín, že tento priestor je perfektný na prevádzkovanie kasína, pretože sa nachádza ďaleko od škôl, ďaleko od kostolov, spĺňa všetky potreby ich, tak prenajali asi 80% toho nákupného centra na potreby kasína. Prešlo 5 rokov, vypršala im licencia a mesto Bratislava dneska robí politiku takú, že tie kasína v meste nechce, licencie nepredlžuje a tak ďalej. Čiže kasíno sa vysťahovalo a my sme spravili 100% revitalizáciu, premenu tohoto nákupného centra naspäť vlastne na svoju pôvodnú funkciu, len s tým rozdielom, že nejdeme po tradičnom retaile, ale zameriavame sa viacej na zážitky, čiže je to nejaké skákankovo pre najmenšie deti, laser tag pre tínedžerov, má tam byť veľké fitko pre 24 hodín a konferenčná sála. Tu sme zbadali ako dieru na trhu, že chýba práve priestor pre veľké konferencie, bavíme sa nejaké 300-400 ľudí, takéto niečo, to je len jeden priestor v Bratislave. Tak toto všetko, ja som rád, že dneska môžem konštatovať, že to nákupné centrum máme znova na 100% vybukované, alebo prenajaté. To je určitě pozitivní zpráva i pro investory v rámci fondu a samozřejmě pro zakladatele. Já jsem rád, že se to vlastně jako zase předělalo do, řekněme, toho obchodního nebo, jak se říká, zážitkového domu, když to tak je, a myslím si, že i Bratislavané tam mají cestu a najdou si ji, protože využívají tento dům pro tyto zážitky. Když se podíváme ještě na tu, řekněme, část těch parametrů fondu. Říkali jsme si, jakým způsobem vlastně máme to nájemní, jak máme diverzifikovanou oblast, ať už geografickou nebo vlastně nemovitostí. Zmiňoval jste, máme pro investory investiční akcie, prioritní. Co ty přinášej, co vlastně nabízíme těm investorům a jak tam jsou splatnosti, jsou tam nějaké limity a podobně, aby vlastně si dokázali představit vlastně do čeho mohou sami investovat, nebo potom samozřejmě v momentě, kdy to vidí poradci a mají možnost sem vlastně vstoupit se svými investory, tak aby tohle to věděli. Jasné, takže ako som začal vlastne, ponúkame prioritné investičné akcie denominované jak v českých korunách, tak v eurách. Ponúkajú teda prioritný výnos 9% per annum pre investora v prípade českých korún, 8% v prípade eura. Tomu tak je do konca tohto roka. Následné budú podmienky spojené so znižovaním sa cen, všeobecne makroekonomickými podmienkami, znížené na 7% per annum pri tých akciách, ktoré sú v českých korunách a 6% pre tých, čo sú v eurách. Horizont investovania máme minimum odporúčaný 3 až 5 rokov. Myslím, že to jsou klíčové věci, to znamená investiční horizont, je to i daný tím fondem kvalifikovaných investorů. Možná můžeme zmínit, co mě tak napadá, i splatnost těch odkupů, tam si myslím, že máme do 6 měsíců, ano. Jestli se nepletu, to znamená od podání té žádosti a samozřejmě v momentě, kdyby z nějakých důvodů, ale většinou ten kvalifikovaný investor vstupuje do fondu kvalifikovaný s tím, že je to dlouhodobá investice. Ta investice, respektive aktiva toho fondu jsou ve většině případů nelikvidní. Vy samozřejmě můžete prodat ty nemovitosti v jakýmkoliv městě, ale je to nelikvidní, to znamená počítá horizont 3 až 5 let. A v momentě, kdy by musel vystoupit dříve, tak samozřejmě pokud to je český investor, tak fyzická osoba bude muset ten výnos, který tam jakoby dosáhne, zdanit, jakoby zdaní z kapitálových výnosů u fyzických osob. A co se týká výstupu dříve než 3 roky, tak tam samozřejmě jsou výstupní poplatky. Sú tam určité výstupné poplatky s tým spojené. Tu by som akože aplikoval tiež tú výhodu toho fondu, že tie nehnuteľnosti sú diverzifikované po celom Slovensku a skôr to, že primárne sú také menšie, skladnejšie, by som povedal, že v prípade, že nastane potreba niektorých z investorov, že budú chcieť exitovať z tejto investície, tak samozrejme, to výstupové okno 6 mesiacov je tam aj kvôli tomu, aby bol
čas a príležitosť tie prostriedky prichystať práve formou prípadne od predaja jedných z nehnuteľností, ale v našom prípade tým, že ich je práve že toľkoto desiatky, tak nemusí človek predávať veľký mrakodrap. Já si myslím, že toto je určitě jako dobrý v rámci té diversifikace. Můžeme využít i vlastně to, aby ta likvidita mohla do toho fondu jako zase natéct. Na druhou stranu máme tam relativně jakoby možnosti na to, aby jsme tu likviditu získali a ten prostor časový tam je. Ano. A když bychom ještě zmínili, vy jste to zmiňoval, Ivane, někdy před pár minutama v rámci toho rozhovoru srovnání s tou konkurencí, jak jsme se tam vlastně bavili. Je to vlastně víc diverzifikovaný, určitě než developerský fond. Pravděpodobně takový fond na trhu není, tak to vlastně koncipovaný. Máme tam samozřejmě část zalokovanou vlastně na to Slovensko. Co ještě by vás napadlo, co je atraktivní pro ty investory, proč by do toho měli vstupovat? No, pozrime si ešte tie príležitosti, ktoré to portfólio prináša napríklad v tom Rakúsku. Tam sa jedná o horský hotel Strusingalm, ktorý sa nachádza v lyžiarskom stretisku Werfenweg. To je, keď idete z Prahy do Alp, obchádzate Salzburg a idete ďalej na juh, tak je to vlastne prvé stredisko, ktoré vás stretne po ľavej strane vo výške 1500 metrov nad morom je horský hotel, ktorého pôvody siahajú niekde do 19. storočia. Tam už presne tú históriu neviem, ale pán majiteľ, pán Pivoda, dávno historicky chodil do týchto miest lyžovať aj s rodinou a tuto sa mu to veľmi páčilo. A tak ako pri väčšine týchto nehnuteľností bol ten prípad, že ten pôvodný majiteľ tejto nehnuteľnosti sa dostal do nejakých finančných problémov, takisto nejakých rodinných problémov. A oslovila pána Pivodu banka, že má túto nehnuteľnosť na predaj. Zhodou okolností vtedy bol ešte problém prijatia v tom regióne medzi Rakúšanmi, lebo nevedeli vôbec, kto sú to Češi alebo Slováci, lebo ich návštevnosť bola v jednotkách percent toho strediska. Dneska to tak samozrejme nie je a preto stredisko predstavuje 20-25% návštevnosti, takže samozrejme všetky nadpisy a všade menučka a tak ďalej sú v češtine a prispôsobené. No a tento hotel prechádza práve teraz s rozsiahlou rekonštrukciou, kde vo výsledku tento rok máme dokončenú hrubú stavbu a behom budúcej sezóny vlastne letnej sa má dokončiť s tým, že budúcu zimnú sezónu už, čiže sa bavíme jesen zima 26, má začať prevádzku a má sa tam jednať o 19 izieb a 2 apartmány, ktoré plánujeme, veľká reštaurácia v dolnej časti, ktorá je zároveň vlastne reštauráciou pre to lyžiarske stredisko, nachádza sa priamo na dolnej stanici v Leku. Tie izby plánujeme realizovať takým spôsobom ako predajom s tým, že majiteľ ich môže naspäť dať do prenájmu. Častokrát býva, niekoľko dní v roku máte vyhradené pre seba a zvyšok času vám pomáhame s tým, aby sa prenajímali a táto nehnuteľnosť zarábala. Takže majitel zabezpečí pro investory do tady vlastně jako řekněme apartmánu nebo bytových jednotek i možnost mít tu agenturu, která vlastně se mu stará o to, aby ta vlastně nemovitost vlastně vydělávala v průběhu roku, a zároveň má vlastně tu služby s tím spojené, nějaké to upratanie. Jako příležitost tam jako jet, když bude chtět. To je určitě jako zajímavý a je to jiný než ten fond. Já moc děkuju, že jsme toto zmínili. Potom jsme se ještě jakoby bavili a říkáme, máme víc těch nájemníků. VUB je jeden z velkých nájemníků. Bavili jsme se o tom, že bylo tam kasino, to se muselo změnit dále. Jaký další nájemce byste třeba vyjmenoval, anebo jestli nemáme nějakou perličku jako v rámci nájemníků? V Prahe nám pribudlo do portfólia budova, ktorá slúžila pôvodne ako fabrika na vysielačky alebo niečo takéto podobné, nejaká elektronika, ktorá pod nátlakom z Číny to proste nedokázala ďalej ekonomicky ťahať takúto výrobu, proste to bolo nerentabilné, tak sa dostali do problémov, postupne budova sa vykúpila, dneska ju máme v portfóliu v podobe opcie kontraktu na leasing, ale tu akože detaily až tak nie sú dôležité. Pointa je, že ak všetko pôjde v poriadku, tak dneska by malo byť dovršené a 100% tej budovy by malo byť prenajaté ako kancelárie. Čiže si predstavte, tá budova celá prešla takou jednoduchšou rekonštrukciou s tým, že bol zachovaný ten štýl industriálu
že betónové steny, podlahy už si ktorý nájomník dá, ten pôvodný prvky interiéru hovoria na tom, že to bola naozaj fabrika. A ako som teda spomínal, malo by to tento týždeň byť na 100% prenajaté. Zmienil by som, že jeden z nájomcov, ktorých máme, je redakcia známeho pánskeho časopisu Playboy. Aha, tak to je zajímavý, to je určitě oproti bankám, ano. Oproti bance je řekněme takový konzervativní, ale máme tam i tyto nájemce, ale asi v těch komerčních prostorách se dá čekat, že tam můžou být jakýkoliv nájemce. Máte ještě nějakou další nájemce, co byste třeba mohli zmínit, aby to si dokázali představit? Není sú to samozrejme teda len takéto, toto je skôr výnimka, väčšinou sú to tradične obchodné spoločnosti, ktoré ponúkajú industriálne celky, chladiarenské veže, dentálnu techniku a takéto podobné. Zkrátka vlastně celý vlastně ten tržní sektor, který tam může být, který využívá vlastně ty komerční nemovitosti v rámci nájmu, a vy to vlastně přizpůsobujete vlastně pro těch jejich potřeby, pokud tam je, tak samozřejmě tam je. Ano. Já si myslím, že jsme probrali, nenapadá mě nic jako dalšího. Pojďme si udělat teď pro naše investory, poradce nějaký shrnutí, to znamená takový jako, řekněme jako pitch, takový teaser na to vlastně, aby vlastně si dokázali představit. Fond je strukturovaný tak a tak, tímto se zabývá, nabízíme možnost investovat do těchto cenných papírů, jaký je tam výnos, to by mělo být takový závěr od vás a myslím si, že by to mohlo zhrnovat vlastně všechno to, co jsme si povídali, protože bylo velmi zajímavý vlastně se dozvědět o Franco Real Estate podfondu, všechny ty věci, co jste zmiňoval. No tak podfond Franco Real Estate je fondom kvalifikovaných investorov, ktoré vlastní spoločnosť Franco Real Estate, ktorej portfóliu sú nehnuteľnosti s celkovou výmerou cez 70 000 metrov štvorcových, ktoré sa prenajímajú a výnosy z prenajmov tvoria asi 140 miliónov korún českých. Hodnota portfólia tých nehnuteľností je 1,6 miliardy korún českých. Máme nehnuteľnosti diverzifikované jak geograficky, tak po svojej funkcii. Čechy, Rakúsko, Slovensko s fokusom na Slovensko, jak Bratislava, tak regionálne mestá. Naša stratégia je, že nakupujeme budovy primárne dôležité je, že lacno, čiže hľadáme budovy, ktoré sú distresu, kde sú majitelia zadlžení, banky sa ich snažia rozpredať, dražobné spoločnosti ich ponúkajú. Tieto budovy prerábame, hľadáme im nový zámer, zvyšujeme ich využitie nájomníkmi. Tie budovy prerábame, v prípade toho, že identifikujeme ich nejaké lepšie využitie a keď príde správna ponuka, tak sa nebojíme ich aj predať a to portfólio vlastne takýmto spôsobom obmieniame. Pre investorov ponúkame prioritné investičné akcie, ktoré ponúkajú 9% per annum do konca tohto roka v českých korunách, 8% per annum v prípade eur a následne to bude 7 a 6% per annum pre tieto triedy. Asi takto by som to zhrnul. Já si myslím, že Ivan Ruček, který byl hostem dnešního Avant podcastu, nádherně shrnul vlastně parametry fondu Real Estate, Franco Real Estate podfondu. My jsme byli přesní. Investoři zprostředkovateli si dokážou představit, jak to vlastně vypadá, kam by mohli investovat. Já Ivanovi moc děkuji, díky, že jste přijal pozvání do našeho podcastu a budeme se těšit určitě s diváky, s posluchači na spolupráci. V rámci tohoto mají možnost se spolu investovat, řekněme, s velmi dlouhodobým know-how pana Pegody, takže to děkuju za to a já bych poděkoval i za pozornost posluchačům, divákům a pozval je dál na Avant podcast, na další díly našeho seriálu o fondech kvalifikovaných investorů, do kterých můžete s námi investovat. Děkuji za pozornost, nezapomeňte se přihlásit k odběru, pokud jste se nepřihlásili a já se budu těšit příště na viděnou, naslyšenou. A já děkujem. Děkuji.